Не мусим се представуват, кажди ви же сум бос. Некер има милую, некер има мају дос. Ја сум точо со овом, а прече да робим, претоже да време на терапија. Lebo vykladám karty na stôl a rap je o tom, aby som bol sám sebou a autentický, aby som sa nehanbil za to, čo je. Kedysi to tak bolo, ale rap mi v tom pomohol. Že som proste mohol začať hovoriť otvorene o veciach, ktoré viem, že sa týkajú ľudí a viem, že to za nich poviem. Od toho som presne tu. Aby som presne, málo kto ti vie povedať, že či mal problémy s tatkom, s mankou, alebo či bol nevyrovnaný s tým, alebo s tým. Ja o týchto veciach úplne otvorene hovorím a strašne sa v tom vyžívam. Keď niekto za mnou príde a povie mi, že toto som potreboval počuť a toto mi pomohlo. Pre niektorých je Rytmus len vulgárnym reperom, pre iných však motivátorom či celoživotnou inšpiráciou a vzorom. Každý deň dostáva od fanúšikov množstvo listov a mailov. Každý deň manažerovi niečo príde. A dokonca aj také, že syn mi zoveria na rakovinu, príde v kuse. Schorie mi dosť. Lebo im to pomáha. A ľudia so mnou žijú od roku, profesionálne robím rap od roku 2000, dajme tomu. Strašne veľa ľudí a žijú s mojou muzikou, lebo muzika spája ľudí. Ja som to nikdy nehral takto, som to chcel. Všetko som dal do hudby s kapen kvôli nej. Vďaka nej žijem pravý život a ne fake. Stále sypem z rukava oheň, čo spaluje ich hate. A kritizovali ma preto, pretože dneska to môžem povedať, to bolo iba kvôli tomu, že videli, že mám úspech. Ináč to ani nevidím. Pretože ja som vedel, že to budem robiť a že to budem robiť dlho a viem, že príde na moju pravdu. A to sa aj stalo. Dneska môžem povedať, že však ste vyprávali, že do roka skončím. Vyprávali ste, že hreším alebo hentake. Není to o nadávkach. Keby to bolo o nadávkach, tak môže každý hrešiť a každý bude úspešný. Vôbec. Ľudia ma počúvajú práve preto, že otvorene hovorím o veciach, o sociálnych témach. Hovorím o pracovaní na sebe, hovorím o objavení samého seba. Stále nedosáhol som to, čo som chcel. Plnú hlavu nápadov a vašich tiel. Čakali nebo, ale čaká na nich hel. Aj tak ma nestáhnú zo sebou do pekel. Či už máte Rytmusa radi alebo nie, musíte uznať, že je úspešný. Čo radí mladým ľuďom, ktorí majú talent, ale nevedia preraziť? Vízia, disciplína a vôľa. A zabudol som ešte jednu dôležitú vec. Že cez túto cestu veľakrát človek bude robiť chyby, takže neurobiť tú istú chybu, ale poučiť sa z toho. A posledná vec, seba kritika. Lebo keď niekto niečo urobí zlé, človek má v sebe zakorenené, že má ego, a väčšinou si neprizná, ale začne to házať na všetkých ostatných. A preto si to priznať a vyhodnotiť situáciu, že kde sa stala chyba, prečo som to spravil. Keď toto sa človek naučí, tak si myslím, že má vyhrať. Keď budeme sedieť doma a vyprávať o tom, čo by sme chceli robiť a nič preto neurobíme, tak je dosť pravdepodobné, že sa nič nestane. Úspešná kariéra, albumy, koncerty. Na čo je Patrik najpyšnejší? Že som sa dopracoval k tomu, že som autentický, že som sám sebou. To je najväčšie šťastie podľa mňa. A že si môžem robiť to, čo ma baví. Na to som najviac pyšný. Po 8 rokoch nakrúcania sa do kín dostáva časozberný film, v ktorom Patrik odhaľuje svoje súkromie. Niečo točil, ja som sa vždy pýtal, že nemôžeš mi niečo pustiť? On môže, ne, a aké to je? Ničak uvidíš. No a zrazu mi to pustil, čo z toho akože spravil. A nechápal som, že zrazu ma niekto úplne ináč natáčal a úplne to ináč ako poňal. Lebo je známe o mne, že na YouTube mám backstageové videá. Potom aj také trošku motivačné, ale on došiel úplne diametrálne niečím úplne odlišným. Ako to, čo som doteraz točil. Takže každá epizóda pre mňa bola facka. Ďakujem všetkým fanúšikom, pretože toto je pre vás. Keby nebolo vás, tak dneska by som takéto projekty narobil. Takže veľká poklona, som vám zaviazaný. Idem ďalej. Proste na tom toto nekončí. Idem ďalej, som tu pre vás. Buď stratím, alebo získam. Stred neexistuje. A ja si myslím, že ľudia ma už poznajú za tých 15 rokov, čo som dajme tomu v profesionálnej sfére alebo v showbiznise. Ale s týmto nekalkulujem. Nechcem sa stať otrokom toho, že či sa teraz budem páčiť alebo nebudem páčiť. Proste chcem byť sám sebou. Robiť to, čo cítim. A nemysleť na to, že ježišmera, keď toto teraz urobím, tak ma nebudú mať radi. Vôbec toto do môjho sveta nepatrí. Proste ja sa cítim šťastný vtedy, keď sa postavím za mikrofón alebo pred kameru.
a som proste sám sebou. Autenticky.